Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos a určite sa divíte, prečo sa práve pozeráte na OBS a moju obrazovku. Ideme vám urobiť... Ideme, <laughs> keby nás to bolo viacej. Idem vám urobiť jedno malé mini review na malý kus hardwareu, ktorý mi došiel dneska z Amazonu. Dneska to to bol uvoľnený, nie, bol uvoľnený dneska 19, 18, 17. alebo 18. mája. Čiže je to úplne nová vecička a toto nie je platená reklama, musel som si to kúpiť ani ma o to nepožiadali nič, takže to je čisto Micro review odo mňa, jak som to dostal, jak som si to nastavil, jak to asi funguje. A o čo sa vlastne jedná? Ide o Stream Deck od Elgato a v skratke, tak to vám ukážem teraz video, ja mám v ruke telefon, ktorým to filmujem, nie je to moc profesionálne, ale nič iné po ruke tu zrovna nebolo. A je to takéto malé prdítko na USB s sklápacím ukážeme si najprv takto, Vypadne odtiaľ. <laughs> Moment. A to je čo. Najprv si ukážeme podstavec. Podstavec je k tomu celkom fajný, taký vychytaný. Dá sa jednak zložiť úplne dole, pokiaľ to chcete mať takto položené a mať to pred klávesnicou. Na spodku je guma, ktorá zabraňuje šmýkaniu, čo je celkom fajn. No som sa bážil, že budem mačkať do toho tlačítko, mačka tlačitka a nebude to uh, bude sa mi to posúvať dozadu to by bolo, to bolo prúser ale potom normálne ide dať staviť uhol sklopenia podľa potreby a k samotnému zariadeniu je to v podstate obyčajná krabička tak toto je ten aktuálny model ja to hodím späť do toho doku Tak, ono tu tam len sedí. Hm, zaujímavé, môžete vrchné ikonky... A, začkať. Nie? Áno. <laughs> OK, takže máme to troška zle nasvietené, nevadí. Všetky tieto, tieto štvorčeky sú tlačítka. Každé je programovateľné a každé má display pod, pod samotným tlačítkom, ktorý môžete zmeniť podľa potreby. Momentálne to mám nastavené tak, že mám tu dole tri tlačítka, ktoré mi pustia Adobe Premiere, Audacity a Photoshop. Potom je tu pre OBS a streamovanie, to vám ukážem, jak to mám nastavené. A teraz keď si to dáme takto, aby sa pozreli tie vrchné, tak je tu ovládanie VLC, potom textovanie, to je Twitch a Twitter a podobne, a potom stránky. Ukážeme si presne, ako to funguje, môžete to mať v podstate Jedno tlačidlo môže mať viacero módov. Ide o to, že môže byť priamo, mačknete niečo a to sa vám premietne do počítača. Napríklad keď teraz mačknem čo ja viem, Adobe Premiere. Pup, som Adobe Premiere a na počítači nám to automaticky vyskočilo. Malo by sa nám to načítať a spustiť. Áno, to je von čo môžeme zavrieť, to sú moje pomenovania projektov, že buchnite hlavou do klavesnice a je to pomenované. Zavrieme to. Čiže to je jedna funkcia toho tlačítka, že presne urobí, napríklad spustí niečo. Ďalšiu vec, čo môžete urobiť, je kliknúť takto. A je to ako keby to bol podsúbor. Tu mám komplet nastavené na zajtrajší stream, to bude 25. večer, sobotu na Twitchi, budeme sa s týmto hrajkať, ukážem vám presne, jak to funguje. Elgato, má, keď nainštalujete si ten software k tomu, tak má priamo už plugin pre OBS, čo je veľká výhoda a podporuje tam zatiaľ nie moc veľa vecí, takže čakáme, že ešte tam pár vecí pribudne, ale tie najzákladnejšie tam sú ako prepínanie medzi scénami. Mám tam že pauza, keď kliknem pauza, tak sa mi to automaticky prepne na OBS-ku, aj na streame. Dole vidíte odpočítavanie, to som si troška pohral s layout, layoutom a potom keď sa dáme že stream, tak to nám prepne, keď budeme už priamo hrať. mám tam také ešte blbostičky. Uh, Máme tam, keď dáme win, tak sa nám spustí takýto obrázok, to bude uh, nad hrou, ktorá priamo beží. Potom keď prehráme, tak bude mať taký smutný GIF. Potom je tu drop mic. Sa on robičis. Ačka vypneme drog tak. To je panika. A ako vidíte, tie ikonky sa menia. Mačknem a ukazuje, že sa to práve prehráva. Vypnem a ukáže mi tú ikonku, o čo vlastne ide. Taktiež sa dá vypínať, zapínať mikrák. Tu sa dá samozrejme, ukážem vám to presne, ak sa to nastavuje. Pár jamov softvery, len aby som nemusel obidve ruky používať tu tak potom sa prepneme priamo na software a ten je vlastne jednak jednej, čo meníte na softveri, sa mení priamo aj tu. A potom vám toto je napríklad ukazovateľ, koľko je priamo vás sleduje ľudí, to bude tak sa updateovať číslo, dá sa spojiť s Twitchom, s Twitterom a ešte ešte tam tuším tip t, alebo tak nejak sa to volá, ukážeme si v tom samotnom softveri, a potom je tu spomalenie chatu a štart streamovania, štart nahrávania na disk, taký základ. Teraz ja som sa s tým hrajkal. Tu mám tie weby, to sú, jedny, to sú tie weby, čo najviac ja navštevujem, tu som si tam ikonky. Dáme treba Reddit. Nie, dáme takto. A na počítači sa nám to hneď objavilo. Treba z Netflix. Ups. <laughs> Netflix alebo Tipty stream, to je ono to je jeden z tých účtov, ktorý sa dá synknúť spolu s týmto, aj keď popravde mi to seklo a padlo. Hneď, ak som to dostal, tento, toto zariadenie, ono je to v podstate USBčková klávesnica programovateľná, ktorá vie spúšťať uh, vaš, buď predprogramované veci, že je to podporované tým samotným softverom, tými driverami, alebo vie dávať skratky, ktoré si tam sami nadstavíte. Čiže môžete ovládať v podstate hociaký program, ktorý podporuje klávesové skratky. Samozrejme, dá sa to urobiť na klávesnici, nemusíte vôbec toto použiť, je to skôr taká vychytávka, ale mne sa strašne páči, že tie ikonky tam môžete meniť, vidíte to pod tým, máte k tomu v podstate dosť jednoduchý, rýchly prístup, mačknete, tlačítka sú nejač veľmi príjemné, také mekučké a nerobia hluk, čo je super. Toto máme čo, musíme sa pozrieť, to je napríklad na Twitch. Toto je Twitter, mi pošle automaticky správu, tu na kdo Twitch chatu napíše ahoj. Zatiaľ to nemám ešte ostatné nastavené. A tu mám ovládanie VLCčka, toto spustí VLCčko, zvuk hore dole a potom play stop. Toto som dal, vám ukážem, jak to nastaviť, tak aby sa ovládalo VLCčko aj keď ho nemáte priamo fokusované vo Windowse. Na ja to je taký, taká menšia finta. Presunieme sa teraz do počítača a ja ukážem vám, ako vyzerá ten samotný program a jak sa tam tie veci nastavuje. To fakt verzia úplne začiatoč... No, verzia 1 v podstate. Keď si pozriete sem, verzia 1.01, hneď mi to došlo, to vám ešte za chvíľku poviem. Ja si len položím telefón, aby som to nemusel ďalej nahrávať a ukážeme si to teda priamo v tom softe a som späť. Takže keď si to prvýkrát otvoríte, nebudete mať, budete tam mať ešte prednastavené ikonky v tom samotnom stream decku. Toto si dáme sem, tak, dáme si to pekne. A nie je to ani zväčšiť, takže necháme to takto. Nebudete mať, tieto ikonky budete tam mať prednastavené, ale editácia je strašne jednoduchá. Napríklad, toto sú tie ikonky, čo som vám ukazoval, ktoré spúšťajú priamo program. Keď pôjdeme sa nižšie do systémových nastavení, tak to je vlastne Open. A takto si to prenesiete sem. Vyberete, aký chcete pustiť a, a, súbor. A na to kliknete na zariadení, tak sa to spustí. Keď to chcete zma zmazať, mačknete pod tým tento kôž. A, ukážem vám to ešte priamo na zariadení. Tak, teraz máme vlastne to, čo vidíte v tom nastavovacom programe, tak máme presne to isté na tom zariadení. Napríklad dáme si sem Open, sem to sem a hneď sa to objaví dole tu na to tlačítko. Je to v podstate fakt jednak jednej a dokonca keď to mačknete tu na dvakrát, tak by sa to malo spustiť tiež. Ups, tak nie, to si zrušili už. <laughs> tak iba keď to mačknete. OK. A potom, tak keď to je priamo tlačítko, že chcete niečo robiť. No že čo keď chcete mať napríklad takto, že spodný folder pod tým. Zobriete si svoju vec, ktorú chcete napríklad, že web stránku. Zoberiete, že chcete mať dve web stránky a dáte to a podržíte to nad samotnou ikonkou tej prvej web stránky alebo toho prvého objektu a vytvorí sa vám takto zložka. A máte ďalšiu zložku, tu môžete teda, ako vidíte sa to mení priamo na zariadení a môžete sa s tým hrajkať takto. Môžete vytvoriť tuším viacej tých zložiek. Čkať. Máme to sem. Ha, nemôžete vytvoriť viacej zložiek, to som ani netušil. Ja som v tom, že môžete ich vytvoriť v podstate do nekonečna, ale očividne ste momentálne limitovaní na Odtiaľ to je hlavná stránka a podzložka. Keď sa to chcete zbaviť, vyhodíte to. Ďalšia zaujímavá vec, ktorú tu máte, je tu Game Capture. Toto všetko funguje s Elgato softverom priamo, ktorý ja nepoužívam, takže mi to moc nie je platné. Tipstream, toto je na... To, čo ja mám, na, keď si dám že pauzu, tak tento overlay, všetko toto odpočítavanie, táto ikonka a všetky tie ostatné vecičky, či tam vyskakovali, tak to sú cez ten tip stream, tip stream Service. Keď ak chce niekto urobiť donate, tak to ide cez to momentálne všetko. OBS máme tu to, čo je vlastne najviac používame a to konkrétne scéna, mixer audio a source tieto jednotlivé tlačítka, čo mám prepínanie medzi pauzou a samotným streamovaním, sú toto scéna. A no ma je to zo, zoberé priamo z obs -ka. Tu je, keď si pozrieme Tools, Elgato, Stream Deck plugin, to samé nainštalovalo a cez toto komunikuje. Čiže s týmto si môžete zapínať, vypínať, tá medzi jednotlivými scénami. Samotné tlačítka mávajú väčšinou dva módy a respektíve dve ikonky môžete nastaviť keď kliknete pravým tlačidlom tak dáte, že nahradí ikonku, bere to jpg, -čka, png -čka, v podstate väčšinou, väčšinu tých grafických formátov ale môžete taktiež vytvoriť ikonu, čo vás hodí na stránku Elgata a dávam to už takéto prednastavené ikonky a vy si tu môžete vytvoriť nejakú podľa svojich potrieb, potom, že save thumbnail, to vám to uloží a môžete ju v podstate použiť ako svoju ikonu. Celkom, celkom užitočné. Zase, že sa to tu aj rozrastá, vám, že dneska to väčšinou ľudia dostávajú z Amazonu, tak určite tu bude viac tých ikoniek ktoré budete môcť editovať. to tu nebolo dneska ráno napríklad. Tieto okuliare tiež nie. A je to v podstate také vo vrstvách, že keď si dáte takto, potom môžete posunúť vyššie. A urobíte si ikonku, ako chcete. Ja sa tu tuším aj uploadnúť, keď si dobre pamätám. Alebo nedá? Neak sa tu určite dalo uploadnúť. Nie, nie, nie. mačku, som to tu niekde videl, ale teraz to tu nevidím. Môže sa nedá teraz. Uvidíme, jak tu, jak tu budú pribúdať ikonky. Som to veľmi zvedavý, lebo niektorý som potreboval. Ja som postiahoval z netu pár ikoniek, ktoré, som, ktoré sa mi zrovna hodili. A potom tu mám klasický, veľmi zaujímavý je hotkej switch, ktorý vlastne, keď mačknete raz, tak urobí jeden hotký, mačknete druhýkrát, urobí druhý, druhý hotky aj to na moje zapnutie a vypnutie nahrávania na lokálny disk a taktiež zapnutie a vypnutie streamovania. Pomocou v OBS-ku, k tomu Mixer Audio, to je vlastne toto, len ja som si zmenil ikonky, čiže keď to zmačknem a potom je vypnuté a keď zapnem, tak sa zase zapne mikrofón a v podstate tým ovládate tieto vstupy v mixéri ten source. A môžete to proste vypnúť, zapnúť. Veľmi, veľmi užitočné. Nemusíte to hľadať. Ráim, všetko sa dá pomocou skratiek na klávesnici. Tak som to aj mal niektoré veci na klávesnici ako skratky. Toto mi príde ale o mnoho intuitívnejšie, by som povedal. Raj je to na verzii 1. Uvidíme, ak sa to bude vyviať, či sa to vôbec uchytí. Rozumiem, mne sa to veľmi páči. Hlavne to ešte budem používať pri editovaní videa, a pretože niektoré skratky sa mi... To si z nich nepamätám. Lepšie, keď si to budem takto pekne na obrázku, na takomto malom... na takejto malej klávesnici, rýchlejšie, že si to pomačkám a možno sa bude lepšie editovať. Ako vravím, tu máte ovládanie toho Game Capture softwaru, ktorý je od Elgata, Tip stream, na vratnutie a vypnutie elementov, to si treba pozrieť, čo to presne je, to nepatrí do tohto videa. obs môžete ovládať celkom slušne. Tweet môžete poslať jeden, uh, twitovus, jeden, twit, jeden Twitter alebo jeden tweet. To jeden tweet. <laughs> v podstate sem dáte čo chcete a keď to mačkne, tak sa to samé odošle. Uh, Twitch môžete poslať správu, pozrite, koľko vás ľudí sleduje. Uh, Subchat, to presne neviem. Slowchat, to spomalíte chat, aby ste mohli stíhať čítať. A potom je tu klasicky otvoríte stránku, hotkey switch, to je čo som vám ukazoval, to je toto, že môžete mačknite, sa jeden, hotky, mačknite znova, vykoná sa druhý hotkey. open je klasika, otvoriť, otvoriť nejakú aplikáciu. A keď sa pozrieme ešte sem, do tohto môjho ovládania VLC playeru, tak to je, že multimédia, toto multimédia má viacej možností a ono toto funguje, keď máte fokusnuté VLCčko. A keď si to ukážeme tak ja to mám vlastne nastavené tu, že si mačknem toto, malo by sa spustiť VLCčko, tak. No, lenže tieto hotkeys, čo sú tu, by fungovali iba keď to mám na to kliknuté. Keď som klikol vedľa a mačkol play alebo tak, tak sa to proste nič sa nestane. Bude to ignorovať. Preto som to urobil troška ináč a mám tu že šípka späť, toto je ikonka proste, ktorú som tam ja dal. CTRL-Alt-Shift-L a CTRL-Alt-Shift-P a potom... Vidím, že to tu mám dvakrát, tu je chyba. Ha! Vidíte, to že sme sa na to pozreli, pretože pôjdeme sem do Tools, Preferences, Hotkeys a máme tu globál hotkeys. Toto je dôležité. BLC si bude pozerať, bude pozerať na tieto skratky, ktoré sú tu aj keď máte kliknuté alebo otvorené niečo iné. A my chceme zmeniť na CTRL ALT SHIFT N je NEXT. Čiže CTRL ALT SHIFT N. No a to sem. Klikneme CTRL ALT SHIFT N. Plop. A hotovo. Je to uložené. Toto je normálne klasicky zobraté z multimédia, increase, decrease, volume. Aj keď by sa to dalo nastaviť priamo tu, aby sme ovládali iba v VLC, pretože tietok, tietok, ovládajú zvuk priamo v celom Windowse. Váš hlavný výstup zvuku. Zatiaľ, zatiaľ to nechám tak potom sa uvidí. Momentálne teda, ja som s tým veľmi spokojný. Hneď ako som to dostal na začiatku, tam bola chyba. <laughs> ešte som neupdatol firmware, to je to prvé, čo musíte urobiť ináč. Chodte sem do preferencií a tu budete mať, že firmware verzia až upgrade firmware. To hneď urobte, lebo blbli, blbli tam tie a, obrazovky pod tým, že sa zasekávali a medzi zložkami, obrázky. Keď som klikol niečo a potom som klikol do inej zložky, tak to ste predchádzajú, to je tam furt bolo a nič to nerobilo. Bolo to veľmi, veľmi divné. Potom samozrejme software verzia Check for Updates, momentálne zmena a verzii, ktorá je dostupná. Účty tu si môžete pridať. Momentálne je tu Twitch, Twitter, a teda Twitter, Twitch a typy stream. A toto momentálne mi krešne, keď sa snaží prihlásiť do toho. Stejne to má zatiaľ iba tu jednu funkciu. A kde to je? Scene element. Takže zatiaľ Možno, že počkáme do ďalšej verzii. Tu môžete resetnúť všetko, alebo importovať, import, importovať, exportovať. Čo môže byť celkom fajn, pokiaľ chcete šerovať nejaké nastavenie jednej celej zložky, alebo tak, alebo celú konfiguráciu si chcete, chcete odložiť, tak potom sa to definitívne hodí. A to niekedy vyskúšam, možno, že na Twitchi, alebo na Twitchi, na Reddite bude nejaká, nejaký dobrý layout, tak by som to odtiaľ zobral a podobne. Momentálne som s tým fakt spokojný, musím si to nájsť ešte také správne miesto na to. Ja by som to zabudoval do stola, že by som vyrezal dieru a mal to tam rovno pred klávesnicou. Čo nie je až taký zlý nápad, ale akurát by ma asi pani Portosová zabila, že tu robím diery do, sto do stolu. No takže zatiaľ to bude asi všetko, je to fakt také mikro review a že asi ako to funguje, čo to je, lebo budete to možno vidieť u rôznych streamerov momentálne. Cena je, neviem koľko, musíte pozrieť, ale dávam priamo link na, odkiaľ som to zobral ja, a to je z anglického Amazonu. Oťa oni dovážajú za 3 dní, to tu môžete mať v Čechách aj na Slovensku. Už od dneska, pokiaľ to majú teda ešte skladom. Tu bolo do Portos, dúfam, že sa vám toto mini review páčilo a uvidíme sa neskôr. Majte sa!